Štipendijný program Deti Dunaja vznikol pred 7 rokmi a je určený pre mladých od 16 do 27 rokov, ktorí sa nachádzajú v detských domovoch, krízových centrách a pochádzajú zo sociálne slabého prostredia. Skromný vo svojich začiatkoch, podporoval 10, 20, neskôršie 40 študentov, sa ukázal okamžite ako veľmi prospešný, pretože mnohí z týchto študentov si ani nevedeli predstaviť, ako by zaplatili internát alebo cestovné a jednoducho by sa o štúdia nepokúšali. Tento program bol veľmi silne podporený s francúzskou nadáciou EDF Diversitaire a vďaka nej sme sa mohli sprofesionalizovať. Študenti odpovedajú tutorom v mieste ich štúdia, stretávajú sa s nimi a musia s nimi komunikovať. 2-krát ročne musia odovzdávať výsledky. Od tohto roku sa musia zapojiť do programu, ktorý navrhuje do programu, do projektov, ktoré ponúka Združenie Detí Dunaja. A to tak, že keďže dostávajú, musia aj niečo dať. Doučujú napríklad deti v detských domovoch, môžu s nimi športovať alebo robiť rôzne kreatívne aktivity, ateliéry. Celkové za minulý rok bolo podporených 65 štipendistov, z toho 1/3 pochádza z detských domovov a krízových centier, 1/3 sú mladí zo sociálne veľmi slabého prostredia, mnohopočetných rodín a 1/3 sú mladí z jednobunkových rodín, kde jeden rodič absentuje alebo je chorý. Vďaka štipendijnému programu Deti Dunaja a podpore našeho francúzskeho partnera EDF, ako aj slovenského krstného otca a partnera stredoslovenských elektrární, mnohí z týchto mladých mohli dokončiť štúdia alebo vyštudovať nejaké remeslo, ktoré im dalo prácu alebo ktoré ich vedie na ceste úspechu. A tí najambicioznejší sa dokonca pokúšajú, niektoré aj úspešne, zapísať sa do medzinárodného programu Erasmus a vyštudovať nejaký ten semester v Anglicku, v Londýne, vo Francúzsku alebo vo Viedni. My sme veľmi radi, že sa náš štipendijný program veľmi rozvinul, sprofesionalizoval, že môžeme podporiť mladých na ceste k úspechu, na ceste k tomu, aby sa mohli stať plnohodnotnými občanmi a zodpovednými za svoj život. Vďaka nadácii EDF a stredoslovenským elektrárňam sa štipendijný program stal prvoradým našej asociácie a je to pekná forma, zaujímavá forma, kedy združenie dokázalo vyraz so svojimi chránencami sprevádzať ich na ceste k úspechu, k plnohodnotnému životu, aby sa z nich stali mladí, dospelí, zodpovední a samostatní občania. Budete počuť teraz niekoľko svedectiev študentov, tutorov a vychovávateľov. Volám sa Barbara Drobová a od 8 rokov bývam v detskom domove Brana do života v Bratislave. Vyštudovala som 8-ročné gymnázium matky Alexie a od septembra začínam študovať na Univerzite Karlovej v Prahe obor právo. Som veľmi rada, že som v kontakte s organizáciou Deti Dunaja a že mi táto organizácia pomáha, pretože vďaka nej sa môžem naozaj vzdelávať. Vďaka štipendiám, ktoré dostávam každý mesiac, som si mohla zaplatiť prijímacie pohovory, na ktoré náš detský domov nemá financie. Mohla som si zaplatiť množstvo materiálov na učenie, veľa rôznych kníh. Deti Dunaja mi umožnili takisto zúčastniť sa semináru rakúskej ekonómie, na ktorých som nemala financie, ale tieto financie mi boli poskytnuté a ten víkend bol pre mňa veľkým zážitkom, pretože sa o ekonómiu naozaj zaujímam. Myslím si, že keby neboli Deti Dunaja, tak veľa detí by nemohlo ísť za svojím snom, pretože v detských domovoch je naozaj veľmi veľa talentovaných detí, ale detské domovy bohužiaľ nemajú peniaze na to, aby financovali tento ich talent a aby im platili krúžky. Deti Dunaja sú naozaj veľmi dobrá organizácia v tom, že poskytujú podporu týmto deťom. Vďaka deťom Dunaja môžu
deti tancovať, môžu spievať, môžu robiť rôzne zaujímavé činnosti a takisto formou štipendií sa podporuje ich chuť vzdelávať sa, keďže nie sú tak vyťažení, nemusia chodiť na brigády napríklad. Takže ja sa volám Maria Ružičková. K výtvarnému umeniu alebo celkovo k výtvarnu som sa dostala už v veľmi skorom veku, v 5 rokoch, keď som sa sama prihlásila na výtvarnu. Mojej mami neprišiel už iba šek zaplatiť. Ďalej vo výtvarne som pokračovala na strednej umeleckej škole v Kežmarku v odbore umelecký krajčír, kde sme šili dobové kostýmy. Po strednej škole som začala pracovať. Boli to rôzne práce, ktoré vôbec nesúviseli s umením. Napríklad som vyrábala hadice z umelej hmoty v jednej firme v Kežmarku. Tak po mojich pracovných skúsenostiach som sa odhodlala, že skúsim vysokú školu. Odbor babkárska scenografia a technológia, čo súvisí vlastne s výrobou bábok, kostýmov. Je to také pestré, čo som aj potrebovala, lebo nemám rada prácu len s jedným materiálom. Mám obľúbe viacej materiálov. Od dreva, kovu, cez textil. A tá technológia babkárska s tým súvisí. K deťom Dunaja som sa dostala prostredníctvom Petry Hulinovej, ktorá ma požiadala, či by som im nepomohla s ateliérmi pre deti v detských domovoch. Ja som to brala ako výzvu. Vedela som, že to bude ťažké. Pre mňa bolo hlavne ťažké to vidieť tie deti v tých detských domovoch, ako tam nažívajú, aké majú podmienky. Po skončení ateliérov som mala veľmi dobrý pocit, že som stretla toľkých mladých ľudí, toľko detí. Spätná väzba bola úžasná. Pohľad na tie deti, ich oči hovorili za všetko. Radosť, úsmev. Na letnom tábore som nielen mohla tie deti vidieť na 15 minút, pol hodiny, ale sa aj s nimi trochu porozprávať, ísť im hlbšie pod kožu, zistiť, aké majú problémy a cez to umenie, čo je trošku taká art terapia, im nezjednodušiť život, ale trošku odľahčiť život. Sponzorom by som sa chcela poďakovať za všetky prostriedky a možnosti, ktoré nám poskytli a ponúkli. Nepadli na neúrodnú pôdu, padli na veľmi dobrú úrodnú pôdu, čo je možné vidieť aj v tých táboroch, že každým rokom tie deti napredujú, sú o niečo ďalej vo svojom či už umeleckom alebo vzdelávacom vývoji. Volám sa Petra Hulinová. Deti Dunaja som spoznala cez Vysokú školu muzických umení, kde som vyštudovala odbor bábkoherectvo. Robili sme spolu predstavenia, bábkové predstavenia a vtedy som sa zoznámila so Zuzanou Bojnanskou, ktorá mi ponúkla možnosť dostávať štipendium na vykrytie mojich nákladov v škole. Čo ma veľmi teší a naplňa, lebo viem, že ja som potrebovala tú pomoc, ja som potrebovala tie peniaze a keď teraz vidím, že ako my pomáhame ďalej, tak je to pre mňa obrovská radosť, že občianske združenie aj naďalej môže pokračovať a pomáhať. Volám sa Mário Cipula, mám 17 rokov a študujem na Tanečnom konzervatóriu Evy Jacovej v Bratislave. K tomuto odboru mi dopomohla Zuzana Bojňanská, ktorá ma psychicky a fyzicky podporuje k umeniu, čo sa týka výtvarného, aj hereckého, aj tanečného hľadiska. K deťom Dunaja som sa dostal cez organizáciu, ktorú podporuje Zuzana Bojňanská na tábore pred 5 rokmi, kde som robil veľa ateliérov a jeden z nich bol aj tanečný, ktorý robila Beata Pekajová v tom čase s Maťou Rihariovou a tam som zistil, že
že tanec je asi môj a že patrí ku mne. A odvtedy mám strašne rád tanec a podporujem ma v tom a študujem ho. Čo by som robil, keby nebolo Deti Dunaja, tak asi by som nerobil nič, pretože by mi to neotvorilo oči do sféry, v ktorej sa zaujímam. A určite by som nebol tu, pretože by som bol na úplne inom mieste, bez možností a bez akejkoľvek pomoci ľudí. Chcem sa poďakovať všetkým sponzorom, ľuďom, ktorí podporujú Deti Dunaja, aj nás, deti. Pretože keby nebolo vás, tak nie sme tam, kde sme a nemáme fyzickú a psychickú podporu ľudí, ktorí nás majú radi. A určite by sme nemali okolo seba ľudí, ktorých máme. A len veľké ďakujem za všetkých. Volám sa Beata Pekajová a dlhodobo som pracovala v detskom domove v krízovom centre Brana do života, kde bolo 10 detí, ktoré Deti Dunaja za podpory Zuzany Bojňanskej boli podporované v štúdiu. Samozrejme, niektoré štúdia boli dosť finančne náročné a na to sme museli osloviť niektoré organizácie a najmä Zuzka Bojňanská s organizáciou Deti Dunaja nám poskytla mnohé financie na toto štúdium. Môžem spomenúť najmä Barborku Drobovú, ktorá je prijatá na Karlovu univerzitu a bude študovať právo. Čo sa mi strašne páči a čo si myslím, že je naozaj úžasné, že takáto organizácia existuje, lebo mnohé deti majú vlastne možnosť študovať svoj sen. Ja som Tereska, som študentkou farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave v odbore farmácia. Študujem 3. rok, teda mám 22 rokov. Pochádzam z Nitry, zo 6 detí. Deti Dunaja som spoznala cez kamarátku Petru v maturitnom ročníku a vlastne odvtedy teda študujem v Bratislave, ktorá nie je môjim rodným bydliskom. Vďaka peniazom od Detí Dunaja môžem študovať, môžem si platiť internát. Nepokrie to síce všetky náklady, ale ja vlastne od nejakých 15 rokov brigádujem a teraz počas vysokej školy okrem čašníctva a organizovania nejakých stretnutí pre mládež, ktoré sú tak slabo platené, tak som sa venovala a venujem sa vlastne doučovaniu stredoškolských a vysokoškolských študentov, takže to mi pomáha pokryť zvýšené náklady. Ale keby som nepoznala Deti Dunaja, tak si neviem predstaviť, že by som študovala farmáciu v Bratislave, pretože ak by som niečo mohla študovať, musela by to byť iba v Nitre. Volám sa Petra Bajlová, vyštudovala som pedagogický smer výtvarnej výchovy a histórie a s deťmi pracujem už vlastne skoro 20 rokov. Robila som aj v detskom domove a spolupracujem aj s nadáciou Deti Dunaja. Takisto som pracovala v spolku Svätého Vincenta, kde som sa starala o sociálne slabé deti a pri tejto príležitosti som sa aj nakontaktovala na pani Zuzanu a nadáciu Deti Dunaja, keď sme v spolupráci podporovali deti, ktoré potrebovali pomoc a hlavne finančnú, pretože nemohli študovať na nejakej škole. Keď som sa zoznámila s pani Zuzanou, tak sme potrebovali pomoc a hlavne finančnú pomoc pre tieto deti, pretože veľa z nich malo veľmi zlé sociálne podmienky v rodinách, prípadne pochádzali z detských domovov a nemohli chodiť do školy alebo chodiť na krúžky na tie, ktoré by ich bavili a na tie, ktoré mali predpoklady. Boli to veľmi talentované deti, ale finančná situácia bola u nich veľmi zlá. A vďaka nadácii Deti Dunaja sa vlastne tieto deti mohli rozvíjať a ich talent naplno prejaviť. Máme už zo pár detí, ktoré naozaj dokončili vysoké školy vďaka podpore nadácie Deti Dunaja. A dnes sú z nich veľmi úspešní mladí ľudia, ktorí napríklad jedno dievča, ktoré sa volá Heňa, dokončilo vysokú školu farmácie v Bratislave a dneska je z nej farmaceutka, ktorá pomáha rodine a svojim ďalším 6 súrodencom. Volám sa František Jeleň,
V špeciálno-pedagogickej oblasti som pracoval 5 rokov, z toho 3 roky v reedukačnom domove na Hornom Bankove a 2 roky v detskom domove v Košickej Novej Vsi. Mnohé deti v detských domovoch, ale aj mimo nich, v rodinách, ktoré sú slabšie sociálne situované, majú problém s tým, aby si financovali svoje vzdelávanie. To bola moja úloha od minulého roka, kedy som sa stal tutorom v štipendijnom programe Deti Dunaja. Štipendijný program sa mi páči zvlášť z dôvodu, že oslovuje nie len jednu cieľovú skupinu, ale oslovuje vlastne aj deti z detského domova, ale aj deti zo sociálne slabších rodín. Čiže majú rovnaké šance všetci, ktorí chcú niečo urobiť.